Takže prajem všetkým dobrý deň. Vážený pán podpredseda vlády, vážené excelencie, vážení ministri, dámy a páni, milí hostia. Vítam vás na recepcii pri príležitosti medzinárodného ocenenia Slovenskej agentúry pre rozvoj investícií a obchodu. Teší ma, že ste sa rozhodli osláviť dnes spolu s nami výnimočný úspech agentúry SARIO. Som veľmi rád, že môžem privítať medzi nami vzácnych hostí podpredsedu vlády Slovenskej republiky pána Dušana Šaploviča, pána ministra hospodárstva Slovenskej republiky pána Ľubomíra Jahnátka, vy všetci, milí hostia, ste agentúre významne pomáhali pri naplňaní hlavných cieľov a ja verím, že naše dobré vzťahy a spolupráca budú pokračovať aj naďalej. Chcem sa špeciálne poďakovať pánovi ministrovi hospodárstva Ľubomírovi Jahnátkovi za to, že nám výrazne pomáha v mnohých našich nových projektoch. Ocenenie na Svetovej investičnej konferencii síce smerovalo do mojich rúk, no veľkú zásluhu na dosiahnutí tohto úspechu má práve súčinnosť všetkých rezortov. Vážené dámy a páni, agentúra SARIO nedávno ocenili na jednej z najväčších svetových investičných konferencií vo Francúzsku La Baule za najlepšiu európsku investičnú agentúru pre oblasť high-tech. Ak mám použiť moto z ocenení tejto konferencie, žiadna významná investícia by sa nemohla tak dobre realizovať bez podpory dobre organizovanej investičnej agentúry. V La Baule ocenili aj investície spoločnosti Sony na Slovensku za najvýznamnejšie za uplynulý rok. Preto mi dovolte privítať výkonného riaditeľa spoločnosti Sony Slovakia, pána Hadžime Ušidu. Je pre nás mohli pri etablovaní prvej investície Sony a následnej expanzie asistovať. Agentúra SARIO získala ocenenie za prístup k investorom, za komplexnosť a kvalitu služieb poskytovaných investorom. Preto veľká vďaka patrí celému tímu našich projektových manažérov. Verím, že odhodlanie a kvalitné výkony budú charakterizovať aj v budúcnosti. Jedným z mojich predsavzatí pri nástupe do funkcie bolo zlepšiť vnímanie agentúry v očiach zahraničných investorov. Toto ocenenie je jedným z dôkazov, že sa mi to darí. Pekne, vážený pán minister, vážený pán generálny riaditeľ, riaditeľia tohto významného zoskupenia SARIO, obchodného pre zahraničie, pre príchod investícií na Slovensko, vaše excelencie, veľvyslanci, zástupcovia významných zahraničných korporácií, ktoré prišli na Slovensko a ktoré vytvorili podmienky pre lepší rozvoj Slovenska v rámci vyššej pridanej hodnoty. Ja už nemám čo k tomu dodať, čo povedal pán generálny riaditeľ, ale chcem sa aj ja osobne aj v mene vlády, aj v mene premiéra, ktorý je na ceste z Prahy, kde bolo zasadnutie Vyšehradskej V4, pozdraviť a poďakovať tak pánu ministrovi hospodárstva, ako aj agentúre SARIO, aj vám osobne, pán generálny riaditeľ, za to, že vytvárate podmienky a hľadáte takých investorov na Slovensku, ktorí prinášajú na Slovensku kvalitu, high-tech, špičkové výrobky a vytvárajú podmienky preto, aby naši občania, a najmä vzdelaní mladí ľudia, nemuseli odchádzať za prácu do zahraničia k týmto technológiám, našli ich doma. Samozrejme, mi dovolte poznamenať jednu vec, ktorá stojí pred nami. A to je, aby sme pre tieto významné podniky, ktoré prišli k nám, významné korporácie, medzinárodné, nadnárodné, vytvorili aj kvalitný odborný potenciál, pretože už dnes pociťujeme nedostatok kvalifikovanej odbornej sily. Preto chcem na tomto fóre prislúbiť, že aj dnešné rokovanie, ktoré som mal s pánom Holečkom z Volkswagenu, že zákon o odbornom školstve vytvorí rámce
preto aby na Slovensku sa práve týmto smerom zameralo vzdelávanie a aby sme vám, firmám zo zahraničia, vytvorili kvalitnú pracovnú silu, ktorú predovšetkým potrebujete pre tieto špičkové technológie. Zrejme vznikne Národná rada alebo výbor pre odborné vzdelávanie, v ktorom sa budeme radiť aj s vami, aby sme v rámci regiónov nielen vo vzťahu k západnému Slovensku, respektíve Bratislave, ale k všetkým regiónom našli najlepšie východiska preto, aby takéto významné inštitúcie, podniky, korporácie sa cítili na Slovensku dobre, aby mali aj vytvorené podmienky preto, aby v týchto podnikoch pracovala kvalifikovaná, vysoko kvalifikovaná odborná sila. Ešte raz, vážený pán minister, vážený pán generálny riaditeľ a osobitne zástupcovia Samsungu a predovšetkým Samsungu a Sony, chcem sa vám poďakovať v mene vlády a vysloviť presvedčenie, že tieto kroky, ktoré sa udiali v minulosti za posledné 2 roky, budú postupovať a pokračovať a my, vláda Slovenskej republiky spolu so samosprávami regionálnymi, vytvoríme podmienky preto, aby ste mali aj kvalitné ľudské zdroje. Ďakujem vám veľmi pekne a ešte raz, že ste ma hovorili. Dobrý deň, vážené dámy, páni, dovoľte mi, aby som sa ja prihovoril pár slovami. Pamätám si veľmi dobre na situáciu, keď pán generálny riaditeľ Sária prišiel za mnou oboznámiť ma o tomto významnom medzinárodnom ocenení agentúry Sário a pán generálny riaditeľ vie, že ja som nie tak zástanca oslav ako zástanca viac práce. Ale predsa toto ocenenie je tak významné, že si myslím, že treba porušiť aj toto moje pravidlo a preto sme sa rozhodli, že by bolo veľmi dobré zavolať významných partnerov, významných spolupracovníkov, ktorí nám pomáhajú pri formovaní nových investičných zámerov a spoločne si pripomenúť túto významnú príležitosť. Tak ako povedal pán generálny riaditeľ, a myslím si, že mu patrí za to vďaka, že si neprivlastnil toto vyznamenanie len sám osobne, ale že vyzdvihol, že je to skutočne práca kolektívu pracovníkov Sária, ale aj pri účinnej a veľmi dobrej spolupráci s Ministerstvom hospodárstva. Myslím si, že v oblasti investičných stimulov a v oblasti prílevu nových investorov máme aj ďalšie argumenty, ktorými sa môžeme otvorene pochváliť a otvorene ich prezentovať na verejnosti. Ja by som uviedol len pár čísel, už vás potom nebudem štatistikou trápiť. My sme v súčasnosti končíme s jednou analýzou investičných stimulov, kde sme porovnávali obdobie rokov 2001 až 36.2006. Presové katastrofálne, že počujeme za Dorindu, do Prešova, nešla ani koruna do Prešovského kraja. Všetci mamrci sú odtiaľ, všetci politici odtiaľ boli odtiaľ. Nikto vlastného kraju nič nedá. Áno, jediný kto, ja som vlastného kraju, ale ja som fakt bol minister a ja na sektor